Dlhé roky nezvestná žena zmizla bez stopy pred 5 rokmi. Bola zavraždená. Na krku má fialové flaky, ktoré môžu byť dôsledkom škrtenia. Na prvý pohľad jednoduchý prípad. Zistil ste niečo nové o Lucii? Sa postupne zamotáva. Nevedela plávať a z vody mala strach. Keby bolo telo v chladničke, tak by vydržalo aj týždne. To mám udať svoje jediné dieťa. Aj tak predtým neutečiete. Kriminálka Kraj. V stredu o 20:35 na Jojke.